Seba dôvera zrodená z ohňa. Dnes si venuješ čas, pretože vieš, že v živote môžu prísť chvíle, keď sa ti bude zdať, že nikdy neprekonáš bolesť, ktorú prežívaš. Ak nemôžeme zmeniť situáciu, prirodzeným vývojom posunu vpred je zmena v nás samotných. Prekážky a zlomené srdcia, ktoré sa v danej chvíli zdajú neprekonateľné, nakoniec pominú. Nie preto, že by sa situácia zmenila, ale preto, že sa začneš meniť ty. Obrátiš pozornosť na seba a začneš sa pýtať, ako? Ako si to doteraz za každým dokázala? A odpoveď príde. Je neľahké cítiť sa uväznená v ťažkej situácii, presvedčená, že jej váha bude trvať navždy. Život má svoj vlastný spôsob, ako ísť ďalej a s časom sa posúvaš aj ty. Za každým, keď si myslel, že niečo nezvládneš, si nakoniec dokázala opak. Si silnejšia a odolnejšia, než si myslíš. Búrky života netrvajú večne. Aj keď sa môžu zdať nekonečné, pamätaj, aj tá najdlhšie trvajúca skúška raz skončí. Prežila si 100% svojich najťažších dní. Pokračuješ ďalej a prekonáš aj ďalšie prekážky, ktoré ťa ešte len čakajú, pretože už vieš, že to zvládneš tak, ako vždy predtým. Pohodlne sa usaď a zatvor oči. Pomaly sa nadýchni nosom a vydýchni ústami. Nechaj svoje telo uvoľniť a mysel sa upokojiť. Dovol si na tento moment odložiť všetky starosti a pochybnosti. Si tu a si v bezpečí. Dnes budeme dýchať v rovnakom rytme. Nádych aj výdych budú trvať rovnako dlho. Sama si určíš ich dĺžku, napríklad na 4 alebo na 5 dôb. Najprv úplne vydýchni. Priprav sa a sústreď teraz svoju energiu na svoje vnútro a na seba. Teraz začneme pomaly a jemne uvoľňovať telo. S nádychom príjmi pokoj a s výdychom nechaj odplaviť napätie. Predstav si, že s každým výdychom sa tvoj krk, ramená a ruky stávajú ľahšími. Klesajú nižšie a uvoľňujú sa. Dlane aj zápestia postupne strácajú napätie, ako by sa vznášali v priestore. Cíť, ako sa ruky stávajú ľahké a voľné. Hrudník a brucho sa uvoľňujú rovnako pokojne. Pri nádychu sa hrudník jemne zdvihne. Vnímaj ten nádherný prirodzený pohyb, ktorý ťa drží pri živote. S výdychom odchádza všetok tlak a stres. Brucho sa uvoľňuje spolu s tvojím upokojeným dýchaním. Zrazu je pre tvoje telo veľkou úľavou cítiť sa dobre, ľahko, v tichosti svojej duše a priestore, v ktorom si. Postupuj nižšie k panve, stehnám, kolenám a nohám. Predstav si, že sa uzemňujú tenkými korienkami, ktoré sa jemne spájajú so zemou. Cez ne čerpáš energiu prírody. Tvoje nohy sú ľahké a zároveň pevné. Nakoniec uvoľni lítka, členky a chodidlá.
Predstav si, že sa pevne spájajú so zemou, ukotvujú ťa a naplňajú stabilitou a pokojom. Zostaň v tomto stave s telom plne uvoľneným, dýchaj vo vlastnom rytme a precíť vnútornú harmóniu. Predstav si, že stojíš v bezpečnom, pokojnom priestore. Možno v lese, na čistinke alebo v starobilom chráme. Pred tebou ticho tlie oheň. Jeho plamene sú teplé, upokojujúce, nie ničivé. Cítiš ich jemnú žiaru na pokožke a vnímaš ich príjemné praskanie. Teraz si predstav, že v rukách držíš malý kameň. Tento kameň symbolizuje všetky tvoje pochybnosti, obavy a bremená, ktoré ťa ťažia. Pozeráš sa naň a uvedomuješ si, že si ich už niesla dosť dlho. Pomaličky natiahni ruky a vlož kameň do ohňa. Sleduj, ako sa postupne mení jeho farba. Plamene ho očisťujú, premieňajú ho na svetlo, na prach, na ničotu. S tým, ako sa rozplýva, cítiš, ako sa v tebe uvoľňuje napätie. Dovol si nechať odísť všetky pochybnosti. Nádych. Vnímaš teplo, silu, transformáciu. Výdych. Cítiš uvoľnenie, ľahkosť a nový priestor v sebe. Oheň nezničil tvoju energiu, len ju premenil. Nehorí v tebe preto, aby ťa spálil, ale aby ťa osvetlil. Aby ti ukázal smer, ktorým sa vydať. Aby ti odhalil tvoje šance a tvoje schopnosti. Aby si ich videla jasnejšie. Si silnejšia, než si myslíš. Dovol si precítiť tento nový, sebavedomý pocit. Preniká pokožkou, prúdi žilami a dostáva sa až k srdcu. Odtiaľ späť do celého tela. Symbolizuje silu, neochvejnosť a podporu. Keď sa cítiš pripravená, pomaly odchádzaš od ohňa s vedomím. Áno, prešla si skúškou. Pochybnosti sú preč. Ty si tu, pevná, odhodlaná, plná svojej vlastnej žiary.
Po prechode skúškou ohňom prichádza moment, keď sa človek cíti ľahší a oslobodený od pochybností. Afirmácie sú ako posunujúce slová, ktoré ukotvia nový stav mysle a dodajú pocit istoty. Chcela by som ťa podporiť v tejto meditácii a preto som navrhla afirmácie pre posilnenie seba dôvery. Ak môžeš, opakuj si ich spolu so mnou ticho v mysli alebo nahlas. Tak, ako oheň premieňa všetko, čo doň vložím, aj ja sa mením a rastiem. Som silnejšia, ako si myslím. Každý deň rastiem a mením sa. Dôverujem si, že dokážem zvládnuť všetko, čo príde. Moje pochybnosti nie sú pravdou, sú len myšlienkami, ktoré prídu a odídu. Život sa pohybuje vpred a ja sa pohybujem s ním. Transformácia nie je len o tom, čo prežijeme v meditácii. Dôležité je, ako si ten pocit prenesieme do reality. Tu je niekoľko spôsobov, ako ukotviť nový mentálny stav do každodenného života. Prvý krok. Malý rituál na začiatok dňa. Každé ráno si predstav ten oheň z vizualizácie. Aj keď sa zobudíš s pochybnosťami alebo neistotou, vedome si pripomeň, že si už touto skúškou prešla a oheň v tebe stále horí. Môžeš si zopakovať jednu afirmáciu, napríklad dnes kráčam so seba dôverou, všetko, čo prichádza, zvládnem. Krok 2. Symbol ohňa v bežnom živote. Nájdi si fyzický symbol, ktorý ti pripomenie premenu. Môže to byť sviečka, kryštál, zápisník na myšlienky alebo aj malý prívesok. Kedykoľvek začneš pochybovať o sebe, dotkni sa ho a pripomeň si. Moje pochybnosti nie sú pravdou, sú len myšlienky, ktoré prídu a odídu. Krok 3. Dých a vizualizácia v náročných chvíľach. Keď sa dostaneš do stresovej situácie, na chvíľu sa zastav. Nadýchni sa a v mysli si predstav, že s výdychom odovzdáš pochybnosti ohňu, ktorý ich premieňa na silu. To ti pomôže zachovať pokoj a istotu. Krok 4. Písanie zámerov a malých víťazstiev. Každý večer si môžeš zapísať, čo som dnes zvládla, ako som dnes konala s väčšou sebadôverou, čo som si dovolila pustiť a nechať za sebou,
Týmto spôsobom si uvedomíš, že zmena je skutočná a že si naozaj silnejšia, než si myslela. Krok 5. Pohyb ako prejav vnútornej sily. Prejav svoj vnútorný oheň aj cez telo. Môžeš si vybrať pohyb, ktorý ti prináša pocit sily a slobody. Či už je to yoga, tanec, beh alebo len hlboké natiahnutie tela ráno s vedomým nádychom a výdychom. Toto všetko pomôže, aby skúsenosť z meditácie nebola len chvíľková, ale aby sa stala súčasťou tvojej reality. Každý deň si môžeš pripomenúť, že už si prešla ohňom a vyšla si z neho silnejšia. Pomaličky si začni uvedomovať svoje telo, svoj dých, priestor, v ktorom sa nachádzaš. Tento pokoj, táto sila, ktorú si v sebe objavila, nepatrí len tomuto okamihu. Patrí tebe. Nesieš ju so sebou. Je tvojou súčasťou. Každý deň, keď budeš kráčať životom, si môžeš pripomenúť túto pravdu. Som silná, som odolná, viem, že všetko zvládnem. Nechaj tieto slová doznieť v sebe ako tichú iskru, ktorá ťa povedie. Som silná, som odolná, viem, že všetko zvládnem. Keď sa budeš cítiť pripravená, pomaly pohni prstami na rukách aj na nohách. Natiahni sa, zhlboka sa nadýchni. Keď otvoríš oči, usmej sa, pretože si práve urobila ďalší krok k získaniu svojej vnútornej sily. Je to láskavý prechod späť do reality, ale s vedomím, že premena, ktorá sa stala v meditácii, zostáva. Ďakujem, že si dnes venovala čas spolu so mnou. Počujeme sa opäť o týždeň s novou meditáciou, alebo sa vidíme na YouTube či Instagrame. Krásny deň alebo krásny večer.